Rudolf Fila bol renesančnou osobnosťou. Bol maliarom, pedagógom, mysliteľom a intelektuálom, ktorý neustále reflektoval svet umenia i samotný stav sveta. Hoci jeho hlavným médiom bola maľba, venoval sa aj grafike, kresbe, ilustrácii či interpretovanej knihe. Aktuálna výstava Premeny maľby, ktorú pripravila Galéria umenia Ernesta Zmetáka, predstavuje diela, ktoré doteraz žili v súkromných zbierkach. Mnohí si považujú za česť vlastniť Filové obrazy a denne s nimi komunikovať. Po opustení ateliéru umelca totiž žijú vlastným životom a príbehy niektorých z nich ponúkajú jedinečný spôsob, ako výstavu čítať. Expozícia poukazuje aj na fenomén zberateľstva, ktorý je prítomný už v samotných základoch Galérie Ernesta Zmetáka. Jej zbierkový fond totiž vznikol vďaka vášni Ernesta Zmetáka pre umenie. Podobnú zberateľskú vášeň mal aj samotný Rudolf Fila, ktorý dokázal originálne interpretovať svet umenia slovom aj obrazom. Výstava zachytáva všetky kľúčové obdobia Filovej tvorby, od expresívnych gestických malieb cez reinterpretácie slávnych umeleckých diel, na ktorých spolupracoval so svojou manželkou, reštaurátorkou Dorotou Filovou, až po tzv. Telovky z 80. rokov, ktoré analyzujú fragmenty ľudského tela. Filová tvorba je neustálym dialógom s históriou aj súčasnosťou, s veľkými menami dejín, umenia aj anonymnými autormi. Ako sám Fila povedal, maľba je iba médium. Človek ňou vyjadril veľa, ale pretože svet sa neustále mení, nikdy nebude namaľované všetko. Výstava Premeny maľby je jedinečnou príležitosťou objaviť nové súvislosti v jeho tvorbe a vnímať maľbu nielen ako umelecké dielo, ale aj ako živý dialog medzi umelcom, obrazom a divákom. Túto výstavu môžete navštíviť do 29. marca 2025 v Galérii umenia Ernesta Zmetáka.